Už mi toľkokrát vydržubalo hadicu. Celý som mokrý. Umývam to. A furt mi to posteká. Ja už na to nemám nervy. Aj bože. Furt mi vyhodí túto hadicu. Už mám nervy more bohovské na to. Tento blok pod plechom. Toto tu ešte by bolo dobré. Toto tu všetko bolo dobré opláchnuť. A môžeme začať pomaly rozoberať. Zásobník máme otvorený, aby z toho, keby napadala voda, vytiekla. Táto remenica sa bude celá rozoberať, lebo mi tam zlomilo mi tam takú trubku, cez ktorú sa maže. Všetko sa konkrétne popozerá. Niektoré remene sa budú meniť. Tento vyzerá už pekne popraskanie. Variátorový je ešte dobrý. Remenice sa, taktiež všetky remene sa posadzujú a remenice sa zatočia. Hej, že španovacie kladky remenice sa zatočia, že či nehúčia ložiska, preventívne sa vymenia. Takisto domlacovače, hej, domlaty. Pozrú ložiska tu na tej spojke, to som ešte nemenil popravde. Táto španovacia kladka sa pozrie. Tu nás sa pozrú ložiska. Tu nás som menil ložisko pred rokom. Tu nás sme ešte nemenili, tu nás si preventívne vymeníme. No a tieto plastové púzdra si tiež vymením. Už z nich troška zobralo. Tento remeň sa vymení. Nejaké náhradné remene mám, zoberieme ešte jeden náhradný remeň na vysypanie. Tento už som založil pred 2 rokmi. Ten sa zoberie tiež, tieto ložiska boli menené. Tu na prevodovke sa pozrie ložiska, lebo som mal pocit, tu na furt natečie voda do toho, neviem. A tento šnek je jak papier. Tento bude treba vymeniť, to bude musieť ísť koleso bude musieť ísť von. Prevodovka dole a potom vidieť celý tento šnek vonku. No a čo nás ešte čaká? Výmena olejov, samozrejme. No a mám prehryzené ovládanie sit a takisto je v tom aj stratomer. To všetko treba spojazniť. Kúpim káble alebo sa to nejak spojazní. Nič iné mi neostáva. Nože v drtiči sa vymenia. Vidíte, tieto sú už dobré zneužité, jedna druhá strana, oble. Máme nové. Ešte z minulého roku. Pecojov som to chcel vymeniť, ale nevymenil som. Takže mi ostanú na túto sezónu. A to sa vymení. Bo možno budú nejaké zimné jačmene. Potom šikmák, tak teraz vidno. Šikmák sa dá dole. Tam je obilný kôš, kukuričný von. Dáme obilný, prezrieme mladky. Tu nám nejaké látky chýbajú, keďže som potriafal pekný, nádherný počet kameňov som pozbieral. Tu aj vidno, že tu to trafilo dačo. Aj táto laťka je konkrétne zohnutá. Takže čelné okno mi puklo. Žiaľ Bohu, neviem, či to vidno na tom, či nevidno, swipe unlock. Neviem, jak tam vidím hore. Tu sa postavím, nemám sa čo chytiť, tu je plast. Plast zlomiť nechceme. Hej. Takže takto mi minulého roku prasklo čelné sklo. Žiaľ Bohu. Neviem, či s ním pôjdem, alebo preventívne objednám druhé. Uvidíme. Až uvidíme. Tento remeň, neviem, či sa tiež nevymení. Tu nás sa pozrie ložisko na túto kladku. Tu nás sme menili ložisko, keď
keď prišiel kombajn, druhú sezónu sa tu menilo ložisko. Toto ložisko sa ešte nepozeralo. Tu sa menilo ložisko, tu mi odišlo. Tu sa ešte nemenilo ložisko. Toto tiež možno by bolo dobre pozrieť. Toto tiež. Samozrejme. No a máme tu čo pozerať, samozrejme. Tu sa pozrie ložisko. Tu je také, tu som aj nevedel, bolo rozsypané pred 2 rokmi. To som len náhodne preventívne som to rozobral, lebo tento remeň trošku keď ho šťuchá, to je na variátor na menenie otáčok ventilátora. A tento remeň po jednej sezóne môžem kupovať nový. 200 alebo 300 eur tento malý remenok. A už mi podajú otáčky. Ale môže byť, že táto remenica, tieto dva polky, že už majú tú hranu šťuchanú, zničenú. Hej, takže ten remeň si sadne hlbšie a robí to chujoviny. Chujoviny to robí. Uč. No a tu na tiež sa budú meniť ložiska. Tu na a tu na do mlaty. Tu na sa menili lopatky. Reťaz aj lopatky sa menili pred 2 rokmi. Tu také voľné. Tam hore mi taký španováčik zlomilo. Čiže ten budem musieť vyriešiť a musieť zistiť, že prečo mi ho zlomilo. Tak som dokončoval kukuricu. Tu je nový reťaz. Tu vymeníme olej v uhlovej prevodovke. Šnek v tejto prevodovke je nový, minulého roku. A celá táto rúra je tiež nová, minuloročná. Stará je tu. Tu je stará. Tu je táto stará časť. To je stará časť. Ešte tiahlo z 516-ky. To sme zohnuté odrezali. Takže druhú stranu máme. Toto tu ešte prejdem. Kolesa. Tu už do toho dlúbať nebudem. Zadok sa umyl. Áno, toto je tiež vylepkované. Tu nám trošku našplechalo, ale to už tým sa zapodievať nebudem. No aj tá rúra mohla by byť krajšia, no ale čo už. Jak sa poznám, ja to ešte obšmáhnem s tou vodou, takže tu nás sa pozrie samozrejme ložisko. Tu ide ložisko z druhej, no a tu som minulého roku na tej remenici pukol toto, lebo som idiot. Lebo tu išla segierka a ja som to tlačil, jak debil. Tu sa pozrie ložisko. Toto sú vytriasadlá, poháňanie drtiča. A na drtiči dúfam, že tu mám ložisko je v poriadku, to som mazal pravidelne, tak ako sama. Aby som povedal, že až som to premazával, nie že mazal, ale až som to premazával. Takže uvidíme. A stiahlo sa mi niekedy žďubuje. Nechce ho zaisťovať. Takže keď prídem k tomu s vozíkom, no a teraz sa nejde ani odistiť, poviem. Lepšie povedané. Aha. No, ani sa nejde odistiť. Ešte možno aj tiahlo budem musieť kupovať, lebo už dlhodobo s ním mám problémy. Takže keď sa bude dať, tak zoženiem úplne druhé. Furt sa opravuje a furt mi zaskočí, keď mi spadne dole tá bolcnička, neviem ju jak teraz odistiť. A toto sme furt museli rozoberať a to sa dávala potom len taká bolcnička. No ale to nebudem tak robiť. Keď sa to neopraví, to je taký systém pružinový vnútri. Tak. No. Paškáne tu nemáme. A toho roku, priatelia, začíname pod novým názvom Mike Agro. Keďže kombajn už prechádza momentálne do môjho vlastníctva. A budem jediný majiteľ kombajna a firmy. Čiže pojem sám za seba. Dohodli sme sa s Patrikom. Všetko je tak, ako má byť. Bez problémov, bez potiaží. Čiže paradzina. V konečnom dôsledku vlastne na začiatku sme sa bavili o tom, že vlastne Paťo mi pomôže s rozbehom pri kombajne, lebo ja som na to reálne nemal. Ja som si ešte na akontáciu požičiaval. A
Po 7 rokoch a skončení leasingu môžem povedať tento týždeň, ja verím tomu, že už kombajn bude na mojom mene. Čiže dúfam, že to vyjde, dúfam, že nezastanú žiadne komplikácie a táto mašínka už si to budem robiť podľa seba, jak som ja vždycky chcel a vidím ústretí každému, komu som sa sľúbil, aj keď niekedy nie je dobre sa milión ľuďom nasľubovať, lebo nedá sa to stihnúť a povedzme si rovno, tento je kombajn, ja hovorím, že strednej triedy, má tu lištu 730, takže stredné podniky alebo takí súkromníci 200-300 hektároví, tam by to šlo, hej, lenže vieme, aké je podnebie, jak sa podnebie mení a napríklad teraz je extrémne sucho tohto roku a každý sa bojí, aké budú výnosy. Jak sa hovorí, my službári sme radi, keď je malý výnos, lebo zrobíme veľa hektárov, ale potrebujeme, aby aj ten poľnohospodár mal pekný výnos, aby bol schopný zaplatiť za službu, lebo keď nemá výnos, má problém s platením. Keď má výnos, nemal by mať problém s platením, povedzme si rovno. Takže ja im držím palce, že ešte v máji nech napadá voda, nech sa im nalejú repky, pšenice, jačmene, nech to všetko ide jak má a všetci budeme spokojní, takže držím im palce. Držím palce sebe v tejto sezóne. Bude bez leasingu a že všetko dúfam, že technika vydrží a všetko pôjde ako má. No, toto videjko natáčam pre vás, pre mojich fanúšikov. Chcem, aby ste vedeli o tom, čo sa deje, čo sa bude diať. Budem postupne natáčať veci okolo kombajna a ako budem prichystávať, ako sa mu budem venovať, čo sa bude vynovovať, nové diely a tak ďalej, opravovať. Takže dúfam a verím, že máte sa na čo tešiť, priatelia. Takže sa vás zdravím, čaute, majte sa, ja idem dokončiť toto vnútro, aj keď sa mi to pri tej vapke, ktorá stále strieľa tá hadica, veľmi nechce. Túto časť už iba doumývam a budeme OK a môžem pomaly začať rozoberať a objednávať diely podľa katalógu. Takže teraz sa s vami tiež lúčim a uvidíme sa na mojom kanáli. Pozdravujem vás, čaute.